Zdraví ťa Samuel Vilko Vilkovsky a vítam ťa pri novom videu na Fotbal Netradične TV. Dnes to bude opäť zaujímavé, keďže si povieme o spevákovi, ktorý bol lepší ako Ryan Giggs. A to už je čo povedať. Pred začatím videa nám nezabudni hodiť odber, vedľa máš aj zvonček, tak na neho zazvoň a poďme na to. A zda všetci fanúšikovia Manchester United poznajú legendárnu Class of 92. Ryan Giggs, Paul Scholes, David Beckham, bratia Nevillevci a Nicky Butt. To všetko sú futbalisti, na ktorých fanúšik Manchester United nedá nikdy dopustiť. Príbeh, ktorý však možno nepoznáte, alebo ste ho už odo mňa čítali na inom webe, keďže tento článok má dva roky, no osobne ho považujem za svoj strop a bolo by mi neskutočne ľúto nevytvoriť z neho aj video, bude o ich rovesníkovi, ktorý mohol futbalový svet ležať pri nohách, Adrianovi Dohertymu. Adrian Doherty sa narodil 10. júna 1973 v mestečku Strebeň v Severnom Írsku. Toto miesto nebolo v týchto časoch veľmi vhodné na život. Bombové útoky a prestrelky boli v ani nie 20 tisícovom meste na dennom poriadku. A práve v pozadí týchto problémov vyrástol jeden z najtalentovanejších futbalistov Severného Írska. Adrianov futbalový talent spozoroval ako prvý Bob Creely, trener školského týmu. Kríly bral svoju pozíciu trenera veľmi zodpovedne. Vytvoril si dva týmy najlepších futbalistov na škole, ktoré postupne doplňal o nových hráčov. Takzvaný scouting vykonával cez obednejšiu prestávku, kedy bolo ihrisko plné detí. Práve cez prestávku spozoroval 7-ročného chlapca, ktorý svojou rýchlosťou a technikou ďaleko vyčineval nad staršími spolužiakmi. Keďže bol Adrian veľmi hamblivý, musel byť presviečaný, aby sa k školskému týmu vôbec pripojil. Netrvalo dlho a z druhého týmu sa prebojoval medzi školskú elitu, kde bol hviezdou. John Farrell, miestny rozhodca, opísal kvality mladého Dohertyho veľmi odvážne. Zlobto na kopáčke bol ako kúzelník. Johan Krajch Spolu so svojimi najlepšími spoluhráčmi sa neskôr upísal týmu Morfield Boys Club, ktorý viedol Matt Bradley. Scout, ktorý pracoval napríklad pre Celtic, ho prirovnal k najlepšiemu. Bol najbližšie k tomu, aby sa stal druhým Georgeom Bestom. Fantastické výkony mladučkého futbalistu nezostali len v Severnom Írsku. Takýto talent nemohol scoutom zahraničných klubov preletieť po medzi prsty. Ako prvý si vyhliadli Adriana skauti z Nottinghamu Forest a Arsenalu. Zaujal ich natoľko, že bol blízko k tomu, aby sa jednému z týchto klubov dokonca upísal. V týchto mústvách absolvoval aj skúšku a všetko nasvedčovalo tomu, že sa nakoniec upíše Arsenalu. Matt Bradley bol síce pyšný, že jeho chlapec zrejme prestúpi ku kanonierom, no ako veľký fanúšik United nemohol dopustiť, aby ďalší George Best nehral za červených diablov. Všetko sa udialo tak rýchlo a Adrian Doherty, Brendan Rodgers, a Michael Nash, všetko chlapci zo Severného Írska, už boli na ceste do Manchestru. Na skúške zaujal Doherty svojou rýchlosťou, vynikajúcou technikou a schopnosťou strieľať góly. Hrať s tak obrovským potenciálom, ako mal Adrian Doherty, nemohol uniknúť pozornosti syra Alexa Fergusona, ktorý osobne zavolal jeho rodičom a zdelil im, že sa o ich syna zaujíma. Strojice Rogers, Nash a Doherty nakoniec uspel iba jeden, budúci George Best. Adrian nebol rovnaký ako ostatní. Už od mala vynikal vo futbale, no neboli ho veľkým fanúšikom. Nesledoval ho v televízii, dokonca sa o ňom aj malo rozprával. Rad hral na gitare, písal piesne, poéziu, čítal a dokonca aj meditoval. Nikdy si nepotrpel ani na svojom vzhľade. Nebol to ten Beckhamovský chlapec. Materiálny svet ho nezaujímal, stačila mu jeho gitara. Mark Bosnič opísal do hertyho nasledovne: Bol iný. Ak sa v klube nedokážete prispôsobiť ostatným, myslia si, že nie ste normálni. On vedel, že je iný, no myslím si, že sa cítil pohodlne vo svojej koži. Nezmenil sa, aby zapadol. Keď sme hrali snuker, on čítal. Asi milión krát som sa ho pýtal, či je OK. Stále ukázal, že je. Mohol hrať skvelé karty. Nikdy by ste nevedeli, nad čím premýšľa. Doherty ale mal svojich priateľov, nebol samotár, no hráči Manchester United o ňom veľa nevedeli. Poznali akurát jeho talent. Osoby jemu najbližšie ho považovali za veselého, vtipného chlapca, ktorý sa rád rozprával o hudbe, poézii a literatúre. Jeho gitara ho sprevádzala celým jeho životom. V Strabane, v Manchesteri, kde vyhrával svojim spoluhráčom a aj na dovolenke v New Yorku, kde sa počas kariéry v United zodne na deň vybral. Doherty zkrátka nebol klasickým futbalistom. Bol to Bob Dylan, ktorý nosil číslo 7. Prvé týždne v Manchester United neboli optimálne. Neustále behanie na tréningoch a podpichovanie od starších spolužiakov nebolo to, čo svojský Adrian očakával. O tom, že sa Doherty necítil v Manchesteru najlepšie, dokazuje aj list, ktorý poslal svojmu priateľovi. Tá denná rutina je odporná a nudná. Tréningy nie sú veľmi ťažké, no nevie sa dočkať, kedy skončia. Dnes sme len behali a potom sme robili niečo hlúpe. Na záver sme hrali proti starším hráčom z akadémie, ktorí nás porazili asi 5:0. Je to normálne. Všetci budú mať za chvíľu 18. Ďalej v liste opisoval, ako omylom voštiel do inej triedy, zmeškal autobus a jeho všetci spoluhráči počúvajú YouTube. A nemôže si s nimi ani len vyraziť von. Z listu bolo jasné, že do herty nežije svoj sen. Netrvalo dlho a 16-ročný supertalent kráčal v šľapajách svojho slávneho krajina Georgia Besta. Aj on sa točí rozhodol opustiť Manchester a vrátiť sa domov. Adrian nebol odhodlaný vrátiť sa naspäť do Manchesteru. Ruch veľkomesta, tréningy, a osamelosť dok zjavne nezvládal. Rodina sa za každých síl snažila tento problém vyriešiť. Neúspešne. Až nápad s náhradnou rodinou zabral na 16-ročného tínedžera natoľko, že sa po 4 mesiacoch od príchodu vracal naspäť do Manchester United. Po príchode do novej rodiny sa začalo ako si všetko zlepšovať. Sice sa stále radšej venoval čítaniu kníh a gitare, no aspoň nebol sám. Neustále lepšie výkony a talent si začali všímať jeho starší spoluhráči a dokonca aj hráči a týmu. Gary palister o ňom povedal. Všetci hovorili o jeho talente. Ak také veci počujete, idete sa po tréningu pozrieť, či sú tie reči pravdivé. Keď som ho videl, pomyslel som si. Ten chlapec dokáže veci, ktoré iný smrteľník nedokáže. Druhá polovica sezóny bola oveľa lepšia. Adrian sa stal hráčom akadémie a prebojoval sa do zostavy v FA Yacht -e. Dokonca sa sporadicky objavoval aj na súpiske rezervy. To bol len začiatok. Po výborných výkonoch ani nerok od svojho príchodu už dokonca trénoval s Atimom po boku Jusa, Meklera, Palistera a to všetko vo veku 16 rokov. Jim Layton, bývalý hráč Manchester United v rokoch 1988 až 1991 dodal. Fergie a Archie Knox ho milovali. Keďže Manchester United bol známy svojou prácu s akadémiou a zdravotní na tom hráči Atimu neboli zrovna najlepšie, Sir Alex sa rozhodol, že s nimi len 16-ročný Adrian Doherty pocestuje na zápas. Šanca, že nastúpi v základnej zostave nebola veľká, no na lavičku to stačiť mohlo. Nakoniec sa Adriana súpisku nedostal, keďže pred zápasom Webb a Wallis úspešne prešli zdravotnou prehliadkou. Trapiacemu Manchesteru sa podarilo zápas vyhrať a Adrian si na svoj účet pripísal odmenu za víťazstvo. A ako ju minul? Kúpil si písací stroj, čo dokonale vystihovalo jeho charakter. Akadémii sa v tejto sezóne podarilo dostať až do semifinále FA Cupu, v ktorom podľahli Tottenhamu. Mladíko Manchester United nepomohli k vyťazstvu ani dvaja supertalentovaní krídelníci. Wilson, čiže Ryan Giggs a Doherty. Na záver sezóny, v ktorej sa Sirovi Alexovi podarilo vyhrať svoju prvú veľkú trofej, FA Cup, dostal 16-ročný mladík zo Severného Irska ponuku na nový, 5-ročný kontrakt. Takáto dlhodobá zmluva nebola hráčovi, ktorý nedovršil ani 17 rokov nikdy ponúknutá. Navýšenie týždenného platu z 29,50 na 200 libier plus bonusy bolo tiež unikátne. Čo však urobil svojsky do Herty? Tento kontrakt odmietol a dohodol sa len na trojročnom kontrakte. Prečo? Nebol si istý, či to bude chcieť robiť až 5 rokov. Vážne. Novú sezónu začal Dok, ako mu všetci hovorili v rezerve, no po slabších výkonoch v úvode sezóny sa opäť porúčal o level nižšie. Už osamostatnený Adrian sa na jesen sezóny 90-91 dostal opäť do formy. 19. januára 1991 sa prepracoval na súpisku a týmu, no na zápas proti QPR nenastúpil. Celé stretnutie presediel na tribúne Loftus Road. Nikto však nepochyboval o tom, že je len otázkou času, kedy 17-ročný pravý krídelník nastúpi na svoj prvý zápas. Tento banner poznajú všetci fanúšikovia United. Debut čarodejníka z Walesu prišiel 2. marca 1991 v zápase s Evertonom, kde bol vtedy kolega Giggsa z opačného krídla, nemenej talentovaný Adrian Doherty, na tribúne. To znie ešte ako tak dobre. No Adrian tam segel so zranenými križovými väzmi. Zranenie, ktoré ničí futbolovej kariéry, ho postihlo v tom najnevhodnejšom čase. Len týždeň pred zápasom s Evertonom, ktorom by zrejme zažil svoj debut za A-team. Množstvo zranení v A-teame, naročný program, obrovský talent. Všetko halo v prospech hráča, ktorý mal najbližšie k tomu, aby sa stal novým Georgeom Bestom. Adrian po 2,5 mesiace síce zvládol turnaj v Curychu, no jeho koleno nebolo stále v poriadku. Po príchode do Manchesteru začiatkom sezóny 91-92 sa odhalila ďalšia komplikácia jeho zranenia a tá mu zabrojňovala vstup do novej sezóny. Comeback sa konal až v decembri 91. Návrat však nedopadol najlepšie. Zápas, v ktorom nováčik Paul Scholl strelil 4 góly, poznačilo aj jeho opätovné zranenie. To už bolo vážne. Doc sa v tomto prípade nevyhol ani operácii, ktorá sa konala rok po prvom zranení. Po množstve cvičení, hudobných vystúpení a dovolenke v Amerike bol ďalší comeback naplánovaný na január 1993. Išlo o zápas Betimu Akadémie po boku nováčikov Manchester United. Kariéra v Manchestri nevyzerala rúžovo. Ryan Giggs hviezdil v Premier League a ďalší hráči ako Scholes, Beckham, Butt, Gillespie boli na míle vzdialení od navrátilca do Hertieho. Do konca sezóny stihol odohrať zápasy za rezervu a akadémiu, no ani toho nezachránilo a musel sa na konci svojho kontraktu z Manchesteru porúčať. Jeho rýchlosť a forma nebola optimálna, no odstaviť jeden z najväčších talentov a nedopriať mu potrebnú dávku zápasov nebolo zrejme tiež šťastné riešenie. Futbalový svet sa však s nikým nemazná. Po neúspešnom účinkovaní v Manchester United, ktorý začal v tomto období zbírať jeden úspech za druhým, sa Dok vrátil domov. Po presviečaní začal trénovať z Derry City, a v prípade, že sa mu nebude dariť alebo ho nebude poslúchať koleno, môže okamžite skončiť. Už na tréningoch bolo jasné, že do na tento level nepatrí. Bol suverénne najlepším hráčom týmu a tak súhlasil s mesačným kontraktom. Netrvalo však dlho a Adria na dobro na futbal zanevrel. Sám svoje rozhodnutie okomentoval. Už predtým, ako som bol prepustený Manchester United, moje srdce nepatrilo tejto hre. Aby som bol čestný, dúfal som, že mi jedna sezóna v Derry City vráti môj hlad po futbale späť. No nestalo sa. Prepáčte, no moja budúcnosť nebude spojená s futbalom. Každú sezónu sa vo svete futbalu objaví futbalista, ktorý ohúri futbalovú spoločnosť svojim príbehom. Jedným z nich bol aj Jamie Wardy, ktorý sa z pracovníka v továrni cez Horskú ligu prebojoval až do Premier League, kde sa mu podarilo získať anglický titul. Obrátenú postupnosť mala kariéra futbalistu zo Strebejn, Adriana Dohertyho. Po definitívnom ukončení futbalovej kariéry sa natrvalo presťahoval do Prestonu, kde si našiel prácu v továrni na čokoládu. Nie ideálna práca pre bývalého futbalistu, no s povahou a hodnotami Dohertyho to bolo vhodné riešenie. Úplne sa vytrialekl z futbalového prostredia a venoval sa svojim aktivitám. Po 2,5 roku sa presťahoval do Galway, pracoval na rôznych miestach, bol nezamestnaný, ale stále rovnaký. Množstvo jeho bývalých kolegov ani len netušilo, že bol bývalým futbalistom. Nezmieňoval sa o tom. Adrian si svoj život neplánoval a ak nadišiel čas, zhody na zmenil svoje pôsobisko. Po vyše 4 rokoch sa stiahoval do Holandska. Krátky pobyt v krajine tulipánov sa stal pre Adriana Dohertyho osudným 7. mája 2000, kedy ho priviezli do nemocnice vo vážnom stave. Pád do Kanála mu spôsobil ťažké poranenia, s ktorými bojoval vyše mesiaca. Svoj boj prehral 9. júna. Deň pred svojimi 27 narodinami. Nikdy nezabudneme.